Vitajte pri správach Hlohovskej televízie. My sme s televíznym štábom monitorovali dianie v našom meste. Poďme si spolu pozrieť, čo sa udialo za posledné dni. V Hlohovci pribudlo nové detské ihrisko. Opäť sa požehnávali mladé vína. Výstava Radky Hrabovskej oživila priestory na Hlohovskom zámku. Boli sme na výstave ručných prác v dennom centre pre seniorov Peter. Hlohovskí rybári oslávili 90. výročie od založenia organizácie. Hlohovský folklórny súbor Inovec tento rok oslavuje 40 rokov od svojho založenia. V hale na Zábraní sa uskutočnil benefičný koncert Ester. Nové detské ihrisko v Hlohovci spestrilo deťom jeseň. Malých Hlohovčanov potešilo zrekonštruované ihrisko na Dilongovej ulici, ktoré bolo dokončené v jesenných mesiacoch a skolaudované 20. novembra. Detské ihrisko je trošku iné ako ostatné, zaujímavé tým, že je tam vytvorená priepustná gumová dopadová plocha z EPDM granulátu. To znamená, že by sa tam nemali vytvárať nejaké mláky v prípade nepriaznivého počasia a je pružná, to znamená, že pre deti bezpečná. Je to také zoskupenie prvkov, ktoré by mali viesť deti k takému aktívnemu nejakú tráveniu času a takých nejakých zručností, teda je tam pyramída, kde sa môžu šplhať, sú tam prvky balančného charakteru, kde takú nejakú rovnováhu vedia získavať a potom je tam taký kruhový prvok väčší pre menšie deti, klasický domček, šmiklavka. Detské ihrisko bolo realizované z finančných zdrojov mesta vo výške 70 000 eur a je ďalším splneným krokom po vybudovaní street workoutového ihriska, ktoré je v jeho blízkosti. Obe ihriska sú súčasťou veľkého projektu na rekonštrukciu celého parku na Dilongovej. Nasledovať by mala ďalšia etapa, ktorá poteší deti i dospelých, najmä v horúcich letných dňoch. Druhá časť by mala byť s vodnými prvkami, teda tiež to bude ešte také zaujímavé pre deti. Ten kruh, ktorý je momentálne vysadený kvetinami a kričkami, by mal byť ako fontána alebo nejaké také výtrysky vody. Tie výtrysky by mali v nejakých rôznych intenzitách byť nastavené v rôznych zoskupeniach, takže je to nejaké také obohatenie toho priestoru o vodný prvok. Pre kľudnejší odpočinok je plánovaná výmena mobiliáru so zlepšením zelene a možnosťou posedenia. V projekte by mala byť využitá aj rieka Váh, ktorá preteká hneď popri parku, a to formou móla s otvoreným pohľadom na vodu. Pokračovanie projektu bude záležať od podpory nového mestského zastupiteľstva. Uvidíme, že či sa ďalšie etapy dostanú do rozpočtu na budúci rok a akým spôsobom sa tento projekt bude ďalej realizovať. Plánovaná je i rekonštrukcia ihriska v Zámockej záhrade a pripravené sú i ďalšie zaujímavé projekty. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia. Tohtoročné víno je už v pivnici a v rukách vinárov. Hlohovec patrí medzi vinársku oblasť a tu je výsledok úsilia celoročnej práce vo vinohradoch. Hlohovci 23. novembra požehnávali mladé vína. Poďte sa s nami pozrieť, aká je kvalita tohtoročného nápoja kráľov od hlohovecko-šintavských vinárov. Tradičné podujatie organizoval cech vinárov Hlohovecka vo Vieche Jašter. Tak ako je vidieť, sme široký chotár, takže tých vín je tu požehnané. Ročník 2018 je teda pred nami, respektíve oberačka za nami a myslím si, nás čaká opäť jeden zaujímavý, nádherný ročník. Nielen pre biele, ružové, ale tohto roku bude aj unikátny na červené vína. Je to o tom, že si prekoštujeme medzi sebou asi, aké vína nás čakajú a určite títo vinári medzi sebou budú mať plodnú debatu, kde čo ešte vylepšiť, čo kde spraviť. Mladé vínka požehnával dekan Hlohovskej farnosti Jozef Švárc. Samotné požehnanie pochádza z latinského slova benedicere alebo benedictio, čo znamená dobrorečenie. A práve týmto požehnaním aj zároveň Bohu zdávame vďaku aj za to úsilie našich vinárov a vlastne to mladé víno je výsledkom ich úsilia celoročnej práce. A naozaj aj toto požehnanie je akoby takým vyvrcholením, že aj tá práca nebola zbytočná a nech naozaj Boh požehnáva dielo ľudských rúk. Amen.
Patronkou mladých vín je Svätá Katarína. Súčasťou podujatia bola i degustácia. A ako sa črtá rok 2018 vo víne? Odborníci hovoria, že bude veľmi dobrý. Chutí, zatiaľ áno. Bude dobré, fakt. Podľa toho, čo všetci hovoria, tak asi bude jeden z najlepších. Javí sa to tak, aj teda chuťovo sa tak javí, takže asi to tak bude. Myslím, že ten ročník bude dobrý hlavne pre červené vína, pretože ten záver leta a začiatok jesene bol veľmi pekný, slniečka bolo pomerne hodne, cukornatosti boli veľmi slušné. I to počasie nasvedčovalo tomu, že hodne kyseliniek sa odbúralo už vo vinici. Čo sa týka bielých vín, hlavne tých, ktoré dozrievali skôr, ako Irshai, Miller, Veltliny, sa javia veľmi pekné. Čo som ochutnala vzorky, tak krásne vonia vinohradom, ešte úplne vône ovocia, áno, toho vína a chuti. Vyzerá to veľmi nádejne. Vona, buket, proste charakter toho vína, lebo tie vína ešte nie sú hotové, ale už sa rysuje, čo v ňom bude alebo čo v ňom je. Takže objavujeme. Mladé vínko je už v pivnici a teraz je už všetko v rukách skúsených vinárov. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia. Talentovanú umelkyňu z Bojničiek inšpirovala Čína. Ako? Pozrite si našu reportáž. Prvou vystavovateľkou z rekonštruovaných priestorov Hlohovského zámku bola talentovaná vytvarnička Radka Hrabovská so svojou autorskou tvorbou. Slávnostná vernisáž sa konala 15. novembra a výstava niesla názov Consumti Invitam. Ja som naozaj veľmi vďačná za túto príležitosť, že som dostala tento priestor. Prvýkrát vlastne takto som ukázala tieto veci. Vlastne väčšina týchto prác vznikla priamo v Číne, kde som bola na rezidenčnom pobyte aj s kolegom. Mnoho vecí vzniklo potom po navrate z Číne, kde som vlastne v mnohých prácach reagovala na to, ako zo mňa v Číne urobili feministku. Keďže ja mám 4 synov a jednoho manžela, určite feministka nie som. Takže niektoré práce, ktoré tu môžete vidieť, sú priamo reakciou na to. Autorka pracovala najmä s rýžovým papierom a vytvárala priestorové grafiky, 3D objekty a kresby. Kurátorom výstavy bol akademický sochár William Loviška. Ja som mal tú výnimočnosť tohto človeka stretnúť a dať mu možno priestor na chvíľu u nás v ateliéri, takže je to žiačka z ateliéru. Tu jej tvorbu v podstate sledujeme tých 25 rokov. Keďže vyrastala v ateliéri sochárov, tak túto expozíciu vnímam ako výstavu sochára viac, respektíve grafika, ktorému sa podarilo vystúpiť s tou tlačou vlastne do priestoru. Podľa mňa to je ako unikátna výstava, ktorá stojí za to, aby si ju došli pozrieť ľudia. Krásne sú tie návrhy aj na papierové odevy. Viem si predstaviť, že by som také niektoré nosila. A veľmi ma zaujali tie zobrazenia žien. Veľmi ma zaujala nadaná kresba, prekrásne obrazy a teda aj dotvorenie veci z papiera. Mňa zaujalo také citlivé prepojenie ženského a mužského princípu a také citlivé včlenenie detí, ktoré určite v autorkynom živote zohrávajú významnú rolu, keďže viem, že má 3 deti. Takže je to naozaj o tom ženskom svete, taký, aký je komplikovaný niekedy a niekedy aj nejednoduchý. A myslím si, že to umenie veľmi pomáha vyjadriť tie myšlienky a pocity. Celková tvorba Radky Hrabovskej zahŕňa i ilustrácie pre deti, kresby, grafiky, akvarel a všetky dielka sú osobnou výpoveďou autorky. Úlohou umenia je zviditeľňovať neviditeľné a pre mňa tvorba a tvorenie to je vlastne všetko. Ja vlastne nedokážem bez toho byť, ja tvorím neustále. Momentálne ma fascinuje dávať grafiku do priestoru. Rozprávam tým príbehy svoje, prežité, alebo tie, ktoré mi niekto iný sprostredkoval. Galerijné priestory a zámok môžu najbližšie ľudia opäť navštíviť od 15. do 21. decembra počas podujatia Čarovné Vianoce na zámku. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia. Na vlastné oči sa každý mohol presvedčiť, čo všetko dokážu vyrobiť vo voľnom čase hlohovskí seniori. Malá, ale milá, i tak sa dá definovať výstava ručných prác v dennom centre pre seniorov Peter v Hlohovci, ktorá sa konala počas 2 dní v polovici novembra a návštevníkov potešila, ale i inšpirovala. V
Chceli sme verejnosti ukázať, akých máme šikovných a nadaných členov. Naša výstava spočíva z papierovej výzdoby, prutikárstvo, pletu z toho košíky, vazičky. Potom je tu nasledovné háčkovanie, štrikovanie, vyšívanie. A zaujímavou technikou tu máme servitkovanie. Je to veľmi náročné, ale veľmi pekné. Denné centrum Peter má medzi sebou i nadaných členov na literárnu či maliarskú tvorbu. Organizáciu reprezentuje i spevácky súbor Peterský hlas. V súčasnosti má centrum 103 členov. Spoločne organizujú rôzne spoločenské aktivity a radi medzi sebou privítajú i nových seniorov. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Organizované rybárstvo Hlohovci má za sebou významnú etapu. Pri jubilejnej oslave boli najaktívnejším členom udelené i zväzové ocenenia. Členovia Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Hlohovci si pripomenuli 90. výročie od založenia. Oslava jubilea sa konala 16. novembra v priestoroch Food Farm. Mestská organizácia vznikla v roku 1928, kde bolo na začiatku len 24 členov. Za 90 rokov sa tu vystriedalo 11 predsedov a stal sa vlastne pre nás rybárov koníčkom životným štýlom, o čom svedčí aj dnešný počet našich členov, ktorý dosahuje cca skoro 2000 dospelých a 500 detí a mládežníkov. Pri príležitosti 90. výročia si pamätné plakety prevzali zástupcovia susedných organizácií. Vyznamenania v podobe čestných odznakov 3., 2. a 1. stupňa bolo udelených 34. ocenením. Piati rybári si prevzali medaile za zásluhy a čestné členstvo za dlhoročnú prácu bolo udelené dvom zástupcom Hlohovskej organizácie. Za tie roky, čo sme sa venovali rybárstvu, boli to strašne pekné roky, lebo sme brali rybárstvo za jedno ako šport a ako radosť. Snažili sme sa pre hlohoveckých rybárov vždy len podľa najlepšieho svedomia robiť to, čo by bolo pre nich najlepšie. Najväčšiu radosť sme mali z detí, lebo keď sa robili detské preteky, u tých detí vidíte to šťastie pri každej jednej tej ulovenej rybičke. Človek má strašne dobrý pocit z toho, že pre to rybárstvo veľa čo spravil. Mestská organizácia v Hlohovci je jediná organizácia na svete, ktorá bola schopná behom 2 rokov usporiadať medzinárodné majstrovstvá sveta národov, majstrovstvá Európy a medzinárodné majstrovstvá sveta klubov. Vnúknutie nám dal ešte nás nestor rybárstva, pán Oettinger, povedal, taká voda, akú my máme na váhu, nie je nikde na svete. Sme veľmi radi, že sa nám to podarilo. Oslavy jubilea sa zúčastnili nielen predstavitelia Hlohovskej organizácie, ale i zástupcovia Rady Žilina, susedných organizácií a Slovenského rybárskeho zväzu za Trnavský kraj. Táto organizácia oslavuje dnes krásne jubileum 90 rokov svojho vzniku. Patrí k tým zakladajúcim organizáciám Slovenského rybárskeho zväzu, ktorý v roku 2016 oslavil 90 rokov svojho vzniku. A do budúcnosti tejto organizácii zažila len chuť do práce. Funkcionárom. Treba vychovávať mladú generáciu, aby sa ľudia zaujímali o prírodu, aby vedeli, čo v tej vode žije. A my máme rybári jednu takú možnosť, že keď rybu ulovíme, vieme sa nám potešiť a vieme jej vrátiť slobodu, vrátiť život. Hej, že toto je to pekné na rybárstve a to treba rozvíjať a treba tých mladých ľudí do toho zapájať, aby nám to proste fungovalo ďalej. Do ďalšej desiatky rokov k naplneniu storočnice vykročila Hlohovská organizácia s novým vedením a novými plánmi k rozvoju rybárstva v meste a okolí. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Hlohovský folklórny súbor Inovec tento rok oslavuje 40 rokov od svojho založenia. Na počesť tohto výročia súbor usporiadal koncom novembra v Empírovom divadle gala večer plný ľudovej hudby a spomienok. Folklórny súbor Inovec vznikol z krúžku pri závodnom klube Slovakofarma Hlohovec. Založil ho inžinier Miloš Kunkel. Zoznámil sa s takými mladými ľuďmi, ktorí pracovali v Slovakofarme a vytvorili také zoskupenie a tak vlastne vznikol ten folklórny súbor. Milá von a milá nevýšlo.
nacvičovali sme v kryštálovej sále závodného klubu Slovakofarma trikrát do týždňa. Raz chodila muzika, raz speváci, raz tanečníci. A trvali tie skúšky skoro 2 hodiny. Ako začalo vaše pôsobenie v Inovci? Ja som sa chodila na strednú školu do Hlohovca a vlastne Inovec robil nábor vtedy u nás priamo v triede a ma to zaujalo, bolo to veľmi pekné a odtedy som vlastne bola členkou Inovca, dá sa povedať až doteraz. Ale si tak vedem, jak bohatý sedem naozaj. Do súboru som sa dostal vďaka kamarátom, ktorí prišli pre mňa, ešte s jedným kamarátom, Eduardom Burianom. Hrali sme tam ja na husle, on akordeón a vlastne prešli sme všetky tance. No ja som v súbore bola od 15 rokov a dostala som sa tam cez nábor po školách ako osmačka v základnej škole. Do súboru som sa dostal tak, že som pracoval v Hlohovci a jeden spolupracovník ma zavolal do súboru. Jeden aktívny člen súboru ma zavolal. Na pódiu sa objavili ľudové kroje z rôznych regiónov. Toto je Liptovský kroj, ktorý sa skladá z dvoch spodných zástier bielých. Modrotlačová, modrá, farebná zástiera, lajblík, červená šatka. V hľadisku sme našli i bývalých členov, ktorí na pôsobenie v súbore spomínajú s radosťou. Mám rada folklór a s Inovcom je istým spôsobom môj život spätý. Od detstva som teda bola vedená folklóru a istú dobu som aj pôsobila vo folklórnom súbore Inovec, tak sa na dnešné vystúpenie veľmi teším. Som bývalý člen súboru Inovec, jeden zo zakladateľov, takže prišiel som sa pozrieť na dnešnú mládež a členov súboru, ktorí ešte zostali aktívnej činnosti v tomto nádhernom súbore. Ja som susedka Inovca. My pracujeme s detským folklórnym súborom Inovček. A sú mi veľmi blízke dievčence, krásne spievajú, sú úžasné. A ja si myslím, že takéto súbory by mali začať už konečne pracovať aj ďalej, jak len Hlohovci. Aby ste nám zaspievali teraz kúsok? Môžeme. Janičková stará matý umiera. Janko, prosí, pustí temná na úrlap. Súbor Inovec prezradil, že rád privíta nových členov i tých, ktorí zatiaľ nemajú profesionálne skúsenosti s tancom. Folkloristom prajeme veľa podarených vystúpení a hudobných úspechov do ďalších rokov. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Doležalová. Koncom novembra sa v športovej hale na Zábrani uskutočnil benefičný koncert Ester. Vystúpili známe mená slovenského showbiznisu. Nepríjemná téma, príjemná spolupráca. I tak by sme mohli definovať druhý ročník benefičného koncertu Ester, ktorý sa uskutočnil v športovej hale v Hlohovci. V hľadisku nechýbali malí, mladí či najstarší. Druhý benefičný koncert pre Ester sa koná v športovej hale presne na Medzinárodný deň boja proti násiliu páchanému na ženách. Chceli sme aj my sa zapojiť do kampane 16 dní aktivizmu, ktorým sa začínajú kampane na celom svete proti odstraneniu násiliu na ženách. Chceme, aby verejnosť viacej do tejto problematiky videla teda, nejak si ju uvedomovala. Druhý ročník koná sa v podstate vo väčšom, taký veľkolepý. Máme tu viacej účinkujúcich, máme krst knihy Navždy prekliatá, ktorá tiež poukazuje na násilie páchané na ženách a deťoch. S prípravou koncertu nám pomáhal Alan Mikušek, ktorý teda pozná väčšinu interpretov, tak ten nám s tým pomohol
S organizáciou celého koncertu nám taktiež pomáhala Zdenka Venzlova-Švábeková, ktorá napísala knihu Navždy prekliata, ktorá je aj členkou revíznej komisie nášho občianskeho združenia. Benefičného koncertu sa zúčastnili rôzne zvučné mená. Vystúpili s hudobnými číslami, dokonca sa krstila i kniha. Tému domáceho násilia tabuizovať razantne odmietali. Pre mňa je vôbec obdivuhodné, že v tejto dobe, keď ľudia by mali mať všetko, mali by mať pohodu, mali by mať demokraciu, slobodu slova, všetkého, tak ešte stále sa niečo deje, čo v podstate je veľmi zlé. A ono sa to deje tak nejako podprahovo, pretože neviem, ale mne sa zdá, že o tom sa ani nerozpráva. Ľudia o týchto veciach nehovoria, pretože sa za to hanbia, ale stretávajú sa s tým každá druhá žena. A ja som sa mala takú skúsenosť, takže viem, prečo som tu. Treba pomáhať tým, ktorí sú na tom najhoršie, respektíve tých, ktorých môžeme povedať, že ťahajú za kratší koniec, alebo ich považujeme za slabších. Dlhodobo vychádzam z hesla alebo z mota, ktoré chcem naplňať, a to je, že sila spoločnosti sa ráta práve tým, ako vie pomôcť tým najslabším. A práve pri domácom násilí, kde ide o určitú mieru intimity, ťažko odhalujúc to, čo sa vlastne štandardne za zatvorenými dverami deje, je veľmi dôležitý prvok, či už obcí, miest, alebo ako v tomto prípade komunity, alebo ľudí, ktorých môžeme volať veľkosrdciari, ktorí sa rozhodli zasvetiť svoje životy pomoci. A preto aj Trnavský samosprávny kraj sa rozhodol pomôcť či už zariadeniu, alebo aj to, čo robí z kompetenčného rámca, z kompetencií, a to je naplňanie poslania sociálnych služieb. A samozrejme aj tieto akcie, ktoré prinášajú do spoločnosti ten obraz, že táto pomoc je nám treba a je to veľmi dôležité. A sme radi, že takýchto ľudí máme. Domáce násilie je podľa mňa niečo, čo nepatrí do civilizovanej spoločnosti. Ja myslím, že to by bol návrat do stredoveku. A samozrejme, ja si myslím, že každá žena by mala mať trošku spočítané vo svojich myšlienkach, že keď na ňu raz už muž zdvihne ruku, takže sa to bude opakovať, neprevychová ho. Neviem si predstaviť situáciu, že by som udrel ženu, a malo by to tak asi byť vo všeobecnosti. Na strane druhej musím priznať, že prvý prísľub, že sem prídem, bol preto, že Alan Mikušek mi zavolal. Alan je môj kamarát, povedal mi, že je jedna charitatívna akcia, že bude v Hlohovci. Ja som mu povedal, že jasné, ak sa termínovo trafíme, pre kamarátov rád. Potom som sa dozvedel, o čo ide, že ide o nadáciu, ktorá vlastne pomáha týraným ženám a ich deťom, a som o to radšej, že som túto ponuku prijal, a tak som tu dnes veľmi rád. Samozrejme, ako všetci moji kolegovia, bez nároku na honorár by som rád pomohol dobrej veci. A hlavne vám, milé dámy, lebo naozaj neviem, čo je to dnes taká tendencia, že začínať si so zlými chlapcami a myslieť si, že ich prevychováte. Neprevychováte. Aj tancuj, čaruj mi, nechcem byť viac rozumný, chcem len tvojou krásou prenikať. Viem, som iba chlapec, kedy som naozaj v čase platených brigád je študentská voľba dobrovoľníctva nie nezvyčajným, ale predsa ušľachtilým činom. Inak na tom nie je ani ochota nájsť si čas na benefíciu. Je to fakt veľká bolesť pre tie ženy a aj pre tie deti, pretože aj ja som si zažila také niečo a fakt viem, ako sa proste cítia aj tie deti, a je to fakt aj psychická proste taká újma a nezavidím im to naozaj. A mal by im proste bolo to pomáhať, ako to robí napríklad tá Ester. Napriek vážnej téme, ktorú koncert so sebou niesol, by ste vážnu tvár hľadali len ťažko. Kultúrna všeho chuť spôsobila, že každý si prišiel na svoje. Vystupovali tam šašovia, potom boli všelijaké pesničky a
chcem, aby sme prišli sem aj na budúci rok. Ja som veľmi rada, že som na tomto koncerte bola a osobne si myslím, že je veľmi dôležité pomáhať ľuďom, ktorí to potrebujú, a teda aj ženám. A teda mne osobne sa na tomto koncerte najviac páčil Lukáš Adamec a country, pretože ja to strašne milujem. Hudba, slovo, dobrá nálada a ochota pomáhať. Tým všetkým bol i tohtoročný benefičný koncert Ester zameraný na boj proti domácemu násiliu prínosný. Pre Hlohovskú televíziu Kristýna Nemcová. To bola záverečná správa spravodajstva. Už teraz pre vás pripravujeme nové dokumenty. Dovidenia na budúce.